Yeah. Čo je ty udzenáč? Yeah. Čo je ty udzenáč? Yeah. Myslíš si, že si navačá ryba ve vode, no zamysli sa, takto to ďalej nepojde. Čo skoro tá chycá na háčik a zazvoní si umiráčik. Ak si myslíš, že si kaper alebo šťuka, bod iba s tebou, lebo niekto ta vyštuchá. Udzenáč sa ve výklade kúka na teba, zober ho do košíka, kúp si k nemu aj chleba. Čo skoro tá chycá na háčik a zazvoní si umiráčik. Si len obyčajná ryba plná kostcí, ktorá sa v hrble raz uhostí. Pomaly jeme tvoje maso, no ty aj tak vytáhneš laso. Uvázeš každému v krku, obyčajná ryba plná tuku. Čo skoro tak chycá na háčik a zazvoní si umiráčik. Tvoje maso zjeme plynule, ale vyjdeš veň jak minule. Záchod to istý, vráci sa, buď si istý. Budeš zas jak ryba ve vode, vráciš sa, odkiaľ si tým vole. Čo skoro taj chycá na háči a zazvoní si umíráči. Čo skoro tak chycá na háči, čo skoro tak chycá na háči, čo skoro tak chycá na háči. Čo je ty udzenáč? Čo je ty udzenáč?